Prajem vám pekný večer, priatelia. Vítajte na dnešnom informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Veľce rád by som privítal našich partnerov, klientov zo Slovenskej republiky, z Moravy, z Českej republiky v tento výnimočný, významný sviatkový deň pre obe republiky. Prežívali sme si ho každý po svojom. Ja pevne verím, že to, že dneska je nás tu trošičku menej, tak je to z toho dôvodu, že viacerí z tých, ktorí sa nestihli prihlásiť, sú možno na ceste domov buď z Bratislavy, alebo z Prahy, alebo z iných miest, kde sa konali zhromaždenia dnešným dňom. Ja som bol tiež po obede v Bratislave a veľmi ma tak nutkalo ostať tam do večera a nasať tú atmosféru, ktorá už tak začínala byť aj v tých skorých poobedňajších hodinách. V Bratislave mal taký typicky taký sviatočný nádych, také napätie, už sa začalo nejakým spôsobom cítiť v Bratislave, ale predsa zodpovednosť mi nedala. Vedel som, že dnes večer mám webinár a kde je moje miesto dnešný deň. Druhýkrát už, keď sa naskytne určite príležitosť, tak určite tam zostanem a osobne si myslím, že tých príležitostí ešte bude, lebo asi sa začalo niečo diať. Konečne sa Slováci zobudili aj v Českej republike, českí naši priatelia, takže hádam, to dovedieme do toho vytúženého konca. Ja som mal dneska taký dlhý deň, ja som stával ráno o 5, nakoľko do 6 mi začínal tréning s mojim osobným koučom. Trval 2 hodiny do 8 hodiny ráno. Práve dnes sme tak hovorili o téme vytvorenia takej tyrkysovej organizácie. To znamená, že tyrkysová farba v tomto ponímaní je ako taká blankitová, taká čistá ako more. Ste boli možno v Grécku, tak tam sú tieto farby veľmi bežné v niektorých tých rekreačných strediskách. Je to vlastne spoločnosť, ktorá sa samoreguluje, samoriadi. A hodne sme rozprávali o zodpovednosti. Lebo sú vo svete aj veľké spoločnosti, veľmi úspešné, ktoré sa riadia týmito metódami toho samoriadenia, kde nie každý manažer čaká na to, čo má urobiť, ako má urobiť. A samozrejme berie na seba zodpovednosť a urobí prácu tak, ako sa od neho vyžaduje, v takej kvalite a v termíne, aký sa dohodol. A presne sme sa shodli, keď som mal, keď sa pripojil do diskusie, nie je to stále ľahké pre mňa, lebo tento tréning, tento coaching je v ruskom jazyke. A keď sme hovorili, že práve aj takéto spoločnosti v sieťovom marketingu alebo v multilevel systéme, tie sú istým slovom takéto samoriadiace spoločnosti, lebo tu tiež nikomu násilne nemôžeme prikázať, že musíš robiť to a s takouto kvalitou a za takýto čas. Je to proste dobrovoľné rozhodnutie na spoluprácu, ale o to vážnejšie a o to ťažšie. Lebo niekedy tá plná voľnosť, keď máme na výber, kedy môžem vstať a kedy zatelefonujem, kedy pôjdem na schôdzku,
kedy na tréning, kedy na školenie, kedy na webinár, kedy na konferenciu. To dáva strašnú voľnosť v tom výbere a niekedy to vychádza tak, že vstanem veľmi neskoro, potom nestíham, nejdem tam, netelefonujem. A potom to aj tak dopadne. A má to spoločné samozrejme aj s tou lojalnosťou, o ktorej ja stále hovorím, o tej presvedčenosti, byť presvedčený o tom mojom projekte, o tej mojej firme, o tom, že som platným členom, že proste naozaj verím v to, čo robím a podporujem tú myšlienku, ktorú by som mal presadzovať. A využívam všetky možnosti. A tak ako som hovoril pred chvíľočkou, tá zodpovednosť zohráva veľmi kľúčovú úlohu a možno nestále si to uvedomujeme a neriadíme sa podľa toho, lebo človek má v živote veľa zodpovedností. Má zodpovednosť za seba, má zodpovednosť za rodinu, možno má zodpovednosť za rodičov, možno má zodpovednosť za starých rodičov. Spústa zodpovedností. A niekedy si ich veľce ťažko vieme vyhodnocovať a potom máme k ním aj taký vzťah. Lebo ako zodpovednosť nie je ani biela, ani ružová, ani červená, zodpovednosť je jedna. Buď je, alebo nie je. Buď som zodpovedný, alebo som nezodpovedný. Ako to je to isté ako s tehotenstvom. Buď som tehotná, alebo nie som. Že? Nemôže byť niektorá žena napoli tehotná a napoli netehotná. S odpovednosťou je to tiež tak. Mňa veľmi zaujal príbeh z Vietnamu, kde mladí ľudia sa našli, bola svadba tento týždeň, koncom minulého týždňa. Ako dar od svojich spolupracovníkov, nevesta a ženích dostali podiely spoločnosti Skyway. Veľmi sympatická mladá dievčina, sympatický ženích, ktorých vidíte obidvoch. Od toho týmu, ktorí majú okolo seba, dostali pekný certifikát zarámovaný. No chodom, ja som dostal jeden včera. Není síce zarámovaný, ale cennosť má tú istú. A môžem len toľko povedať, že je tam číslo 87 miliard 70 miliónov. Čiže nie je už až tak veľa tých podielov v tom Global Transport Investment, keď sme preskočili číslo 87 miliard. Viete, že na Eurasia Rail Skyway System Holding 3 boli prevedené, ak sa nemýlim, 92 miliard, čiže nejakých 5 tam zostal. Čiže pomalými krokmi sa približujeme k naplneniu. A tým pádom naplneniu 14. etapy a potom 15. etapy. Ja sa vrátim ešte jedným slovom k tomuto obrázku. Tu vidieť proste tú serióznosť, tu vidieť tú zodpovednosť, tu vidieť ten vzťah. Tu vidieť, na akú úroveň je vlastne spolupráca so spoločnosťou Skyway daná. Ako tomu veria tí mladí ľudia, ako tomu verí ten tým vo Vietname. Čiže ja by som bol rád, keby sme si uvedomili niektoré tieto veci a nemysleli si len to, že avšak pár roky som čo zapracoval v Skyway a teraz už idem niekde inde. Keď to nemáte v srdci, tak ani úspešný nemôžete byť. A keď, ja som hovoril viackrát, že keď proste sa mi nedarí v nejakom systéme, to neznamená, že som babrák. Možno, že v tom druhom, v treťom, v štvrtom
sa mi podarí niečo urobiť, ale pokiaľ už keď som v treťom a ešte nič, tak asi niečo musím do sebou robiť. Asi musím ten svoj štýl zmeniť. Asi musím ten svoj prístup zmeniť. Bo ak to nezmením, tak ani v 5., 6. firme, ani v 10. úspešný nebudem. Toto je možno rozdiel medzi biznisom, ktorý sa robí v Európe, lebo tu je spustu možností. Tu ľudia nie sú až tak utisnutí, aby naozaj, teraz uvodzovka hovorí, veľmi poctivo pracovali v jednej spoločnosti, ktorej veria, lebo x prípadov, keď sa nebude dariť tu, tak však milión sieťových marketingov je v celej Európe. Ale v niektorých iných častiach sveta to iné. Podobný prístup majú v Nigérii, podobný prístup majú v Indonézii. Ja viem, že sú to možno chudobnejšie krajiny, ale duchovne určite nie. Skôr naopak. Duchovne tieto krajiny, ktoré som spomínal, sú určite vyššie, ako je duchovný stav na Slovensku alebo Českej republike. A možno, že aj tu je trošku ten kľúč, že tá pokora je, tá spolupatričnosť, tímovosť, nezávidím tomu kamarátovi. Ja som sa snažil zväčšovať si spolom pozrieť, koľko tam bolo, ale nepodarilo sa mi vidieť tie čísla, že koľko podaroval ten tým týmto novom manželom tie akcie startupové. A určite je to pekné gesto a vidíte, ako vážne to aj oni brali. Proste určite mali z toho väčšiu radosť, ak keby im boli, ja neviem, podarovali kryštál. To je ten rozdiel aj v tej zodpovednosti, aj tomu prístupu, aj tej viere, aj tej zodpovednosti. To, že naozaj ten obchod robím zo srdca. Takže toľko to, chcel som to tak trošku takúto slávnostnú chvíľu objasniť na úvod, už keď máme takýto výnimočný slávnostný deň dneska v oboch republikách. Prejdeme k tej vlastnej prezentácii. Dovoľte predtým, aby som sa predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 investorom spoločnosti Skyway od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti SkyWorld Community. Ja som už hovoril veľakrát o tých ideách a predpovediach, o tých ľuďoch, ktorí proste majú trošičku iné zmýšľanie, vedia nejakým spôsobom predikovať, čo príde, alebo aký trend nastane. A ja som bol mile prekvapený, ja som vám už hovoril aj na minulom webinári, že som dostal od pána inžiniera Hercoka niekoľko veľmi pekných obrázkov z Bratislavy, z Požoňu, že ako aj tu to môžete vidieť hore. Nech sa nikto neurazí, ale v tých časoch, v tom roku 1908, je napísané, že Bratislava v budúcnosti. A nielen v Rusku niektorí maliári malovali v roku 1914 obrázky alebo technológiu, ktorá sa podobá tej našej, ako tu môžeme vidieť, že maliar Einem. A dokonca o niekoľko rokov predtým, v roku 1908, v Bratislave kreslili dopravný systém na druhej úrovni. To je toto, naozaj, keď som toto videl a ďakujem ešte raz inžinierovi Hercegovi, že mi tieto obrázky poslal. Veľa nádherných obrázkov z Bratislavy z prelomu storočia. Vidíte, že vlastne pokračovaním tohto
to, čo robí pán Junický. Pozrite sa, aká identita napríklad aj tej Kolianicovej estafáde. Presne tu nakreslené to, čo teraz robíme. Je to náhoda? Sú takéto možné náhody vo svete? Rozmýšľajte nad tým, lebo naozaj je to veľmi, veľmi zaujímavé. A teraz sa dostali na nejakú úroveň z tých videní, z tých vízií, ktoré na prelome storočí boli, sme sa dostali do reality. Tá je takáto momentálne. Zaplnené ulice autami, to je obrazov zo Spojených štátov, to je z Ázie. Jedno, kde sa pozrieme, na ktorú stranu vo svete, tá situácia je podobná. Asi neviem tú situáciu predstaviť napríklad do 30 rokov, pevne verím, že sa toho dožijem, keď odborníci hovoria, že v roku 2050 by mal byť dvojnásobný počet aut, aký momentálne na cestách. No, ak sa veľmi rýchlo naozaj niečo nevynájde a neimplementuje, tak toto, čo je teraz katastrofa, to bude katastrofa na entu. Ja si to naozaj neviem predstaviť. Ako sa budeme dostávať do vzdialenejších miest? No teraz už viem, ale s touto prognózou si to naozaj neviem predstaviť. Podobná situácia je proste v prístavoch. Ja som bol niekoľkokrát v Nemecku, v Hamburgu, prístav, jeden z najväčších prístavov Európy, ak nie najväčší. Bol som v Južnej Amerike, bol som v Montevideo, v prístave, kde kontajnery morské sú naukladané do výšky 5-6 poschodových budov. A bol som v prístave aj v Dubaji. A prístav Dubaj má byť do 2-3 rokov najväčší prístav na prijímanie morských kontajnerov na svete. A potom rozviniem túto tému trošičku neskôr. To je tá jedna vec, proste vec toho životného prostredia, vec množstva. Druhou takou bolavou petou ľudstva je počasie. Niekedy nám naozaj prináša veľmi nepekné chvíle, kde aj na Slovensku sme veľakrát svedkami toho, že sú povodne, padajú mosty, v zime zase kalamita. V iných štátoch, zase napríklad v arabských krajinách, je problém s pieskom. Akoľko príde púštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je hromada piesku. A samozrejme, ten piesok je potrebné odstrániť. Niekedy sú to stovky a stovky tón. A opäť na nejaký čas je kľud, opäť príde nejaká púštna búrka, opäť tá istá situácia. Ako von z tohto? Proste ako von z toho čarovného kruhu znečisťovania životného prostredia? Opäť sa odvolám na prognózu ľudí, ktorí sa tomu rozumejú, vedcom, ktorí jasne hovoria, že pokiaľ ľudstvo do 10 rokov neimplementuje nejaký nový dopravný systém, ak naozaj nezačne seriózne riešiť túto situáciu s životným prostredím, tak o 10 rokov prídeme do takého bodu, z ktorého nebude návrat. Ja som dneska počúval v rádiu, keď som sa zvracal z Bratislavy, že koľko tón igelitových sáčkov len končí každý rok v oceáne. To sú desiatky, desiatky tón. To sú len sáčky. Alebo tie prašky, ktoré sa používajú v obchode. Čiže naozaj je tu obdobie, keď je potrebné nad týmito vecami sa zamyslieť, lebo toto je globálny problém. A verte mi, že je na to spôsob, ako tieto veci riešiť a ako ich v konečnom dôsledku aj vyriešiť. Samozrejme, že krok k tomu je aj vývoj rôznych nových technológií, napríklad elektromobilov. A keď osobne ja si myslím, že to taký prechodný prípad, nie je to konečná nejaká taká inštancia,
vo vývoji automobilizmu. Lebo aj tie automobily potrebujú elektrínu. Elektrina, 91% elektriny je vyrobená v klasických elektrárniach, kde sa spaluje uhlie, plyn, proste ropa, máme atómové elektrárne, tam je zase problém s nukleárnym odpadom. Opäť podľa štúdií odborníkov elektromobil zanecháva väčšiu negatívnu uhlíkovú stopu v prírode ako dieselový motor, ako dieselové auto. Takže asi sme proste ten problém jednak preplnenosti ciest už vôbec nie. No keď sa vymení momentálne množstvo dieselových aut za elektromobily, nevyriešime zápchy, nevyriešime nehody. Znečisťovanie niekde áno, niekde nie. Lebo sa prepočítalo aj to, že pokiaľ by sme na Slovensku vymenili všetky dieselové autá a kamióny na elektromobily, tak sme potrebovali ešte jedný Mochovec. Čiže v tomto okolí, kde by sa ten elektrický prúd vyrábal, tam to životné prostredie by sa ohromne zhoršilo. Čiže tie hlavné problémy, s ktorými sa boríme momentálne ohľadne dopravy, to je preťaženie dopravných ciest. Výmenou jedného druhu automobilov na druhý druh nevyriešime. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok pod kolesami aut. Takže 15 až 20 miliónov je doživotne postihnutých ľudí. V dôsledku dopravných nehôd sú invalidy. Tieto dve veci určite nevyriešime. Možno by sme vedeli pomôcť znečisťovaniu životného prostredia. Ale opäť nevyriešime štvrtý veľmi závažný bod, vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že každý rok sa objavujú nové technológie, tá energetická spotreba rok čo rok stúpa. Globálne. Ako to riešiť? Určite ľudstvo sa snaží niekoľko desiatok rokov už vynájsť alebo implementovať nový dopravný systém. Otázka je náročnosť, otázka sú investície, otázka je životnosť, otázka je bezpečnosť, otázka je spotreba. Všetky tieto otázky sa snaží ľudstvo riešiť. A osobne si myslím, že doteraz ťaháme za kratší koniec. A príroda na to dopláca. Takisto je s týmto magneticko levitujúcim dopravným systémom, ono jednak tie zdravotné problémy neboli ani skúmané, ako by vplývalo vo veľkom na ľudí ten magnetizmus. Už teraz vieme, že jediný projekt sa vo svete vybudoval v Šanghaji, asi 30-kilometrová trasa, ktorá stára 4,5 miliardy. Kilometr výstavby tohto dopravného systému začína v 70 miliónov dolárov. Ktorá krajina si dokáže, alebo si dovolí vybudovať taký celoštátny dopravný systém s magneticko-levitujúcim systémom? Asi taká krajina vo svete nie. Problém v doprave začali riešiť aj v Nemecku, hneď po vojne, kde sa začali budovať dopravné systémy na druhej úrovni. Len sa pozrite na tú opaku. Samozrejme, žiaden z tých dopravných systémov momentálne už nepracuje. Čína je priekopníkom v dopravných systémoch na druhej úrovni, nad zemou. Takže opäť tu vidíme nejaký model, sú monštra, konštrukcie, oceľ a betón. No asi vo väčšine ulic, mestách, toto by sa postaviť nedalo. Nevyrieši ten systém v doprave ani zubačka, ktorú máme jednu, ktorú ja viem, v Starom Smokovci, v Tatrách, ani lanovky. A keď v niektorých mestách sú, napríklad som bol viackrát v Čechách, Úst nad Labem, tam majú lanovku, dokonca ide do nákupného centra. Na lanovkách som sedel vo Vietname, v niektorých mestách, kde sú lanovky budované, aby
turisti, putníci sa mohli dostať niektorým pagodám, ktoré sú vyššie položené. Ale to je máličko. Nerieši to globálne problém. Všetky tie 4 body, o ktorých sme hovorili, sa dá vyriešiť jedine revolučným, dopravným, inovatívnym systémom pre 21. storočie spoločnosti Sky. Je to dopravný systém, ktorý je ekologický, ktorý je lacný, ktorý využíva na pohon aj z časti vlastnú energiu, ktorú dokáže vyrobiť. Tento dopravný systém je stavený na druhej úrovni. Na takejto jednej kolajnicovej estakáde sa môžu umiestniť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Predstavte si, že kilometr takéto komplikované estakády, plne vybavený so zberačmi prúdu, internetom, rôznymi prenosovými káblami, my cez tento dopravný systém alebo kolejnicu Vestakádu môžeme dopravovať do miest elektrínu, môžeme dopravovať plyn. A za to všetko kilometr začína pri 1,5 milióna dolárov. Si porovnajte s magneticko levitujúcim dopravným systémom. Čiže to je absolútna neúmera. A osobne si myslím, že pre dopravné systémy v 21. storočí budú tieto požiadavky boli efektívne, lacné, bezpečné, environmentálne bezpečné, rýchle a spoľahlivé. Ja sa vám pokúsim v ďalšej mojej prezentácii ukázať, že tieto veci, o ktorých som teraz hovoril, presne platia pre tento dopravný systém spoločnosti Skyway. To sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý sa buduje v Marinej Gorke, je to maličké mestečko alebo dedina, asi 50 km od hlavného mesta Bieloruska, od Minska. A tu máme možnosť vidieť dva dopravné systémy. Je to Unibike pre dve osoby. Ako som už hovoril, všetky tieto dopravné systémy v spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni, o výške 5, 10, 15 metrov. To podľa požiadaviek, podľa reliefu alebo v akých podmienkach sa majú budovať. A sú budované so strunovými kolejnicami. Prečo hovoríme o strunových kolejniciach? Každá jedna kolejnica, či to je už a kombinovaná estakáda, alebo jednokolajka, alebo dvojkolajka, tak je to dutá kolajnica, ktorej sú vnútri napnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré sú na koncu ukotvené. Vnútrašok kolajnice a okolo tých strún je vyplnená takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá jedna chráni tú kolajnicu a tie struny od korózie a jedna tlmí zvuk. To sú tie hlavné dve úlohy, tých úloh je tam viac. A podľa napnutia tie struny vnútri kolajnic, nakoľko sú ukotvené, tie sa môžu rôzne napínať vo vnútri kolajnice. A od tej pnutosti závisí nosnosť kolajnice. Tú kolajnicu, ktorú vidíte tu na obrázku hore, kde som nasmeroval šipku, je o niečo hrubšie ako tento môj smart mobil. Rýchlosť tohto dopravného systému Unibike je do 150 km za hodinu využiteľné mesta, medzimestská doprava, turistických častiach, národných parkoch a tak ďalej. Čiže uplatnenie je veľmi, veľmi široké. Potom tu máme Unibus, tento je trojsekciovaný, využívaný pre mestskú dopravu, medzimestskú dopravu. Rýchlosť tiež maximálne 150 km za hodinu, tiež môže byť jednokolajový systém, dvojkolajový systém, môže byť návesný aj závesný. Čiže preto sa dajú tieto kolajnicové estakády využívať veľmi efektívne, lebo nezávisle na sebe môžeme na ne umiestniť 4 druhy dopravných systémov.
Ale tu máte možnosť vidieť práve to, čo som vám hovoril, že keď sa zvýši pnutie tých vo vnútri tých kolajníc, tých oceľovo-uhlíkových strún, tak na tú istú kolajnicu môžeme zavesiť ťažší unibus. To je 14-miestný unibus. 14-8. Toto sú reálne obrázky z Ekotechno parku z Marinej Gorky. Tu máte možnosť vidieť na tej kolajnicovej estakáde náš skvoz, je to dopravný systém Unilot, rýchlosť 500 km za hodinu, toto je 6 miestný, toto bol ten prvý prototyp toho Unilotu, prvýkrát sme ho vystavovali, tak si viacerí z vás pamätáte, v 2018, čiže pred dvoma rokmi na celosvetovej výstave Inotrans v Berlíne. Máte možnosť vidieť dopravné systémy pre náklady, nákladnú dopravu, toto je také sypké materiály, toto máte dopravníkový pás, ktorý je možné vybudovať aj na vzdialenosti kilometrov. Na nahornom obrázku jednokolajnicový, to nie je lano, prosím vás, to je kolajnica, jednokolajnicový systém Univi, to je najľahší dopravný systém s maximálnou rýchlosťou 150 km za hodinu s stupňom, s uhlom stúpania 38 stupňov, v niektorých prípadoch aj viac, čiže je možné využiť horské oblasti. Máte možnosť vidieť kombinovanie, čiže máme závesný dopravný systém a návesný Unilot s Unibusom na tej istej kolajnicovej estakáde, tiež reálny obrázok z nášho ekotechnoparku, aj s touto stanicou, a táto stanica slúži aj ako múzeum spoločnosti. Toto je fotomontáž, len na porovnanie napríklad investičných nákladov na výstavbu tohto dopravného systému, kde ani tieto stožiare by neboli potrebné, lebo rozpetie podporných systémov pod takýto druh kolajníc môže byť až 400 metrov. Samozrejme, všetky kabinky sú automaticky riadené, nezávislé na sebe, aj keď medzi sebou komunikujú. A skúsiť si tak tipnúť pre seba, aké by boli investičné náklady pre túto dopravu a investičné náklady na vybudovanie takéto strunového mostu. Teda aj to je, aj tento most držia tieto struny, tieto lana. V našom prípade sú schované týchto kolejnici. Koľko je potrebné na ďalšie opravy, údržbu tohto mostu? A o koľko menej by bolo potrebné na údržbu tohto dopravného systému? Mám teraz pripravené obrázky aj z Bratislavy, ako by to mohlo byť zrealizované. A koľko Dunaj pri starom moste má šírku okolo 300 metrov, tak naozaj by stačilo jedna kotva, jeden podporný systém na strane Petržalky a druhý podporný systém kotvový, respektíve podporný na strane Bratislavy. A aby som to dal presne tam, kde aj prístav osobný, kde len s minimálnou prestavbou alebo dostavbou tohto prístavu by mohlo sa vybudovať, by sa mohol vybudovať takýto dopravný systém. Je zdvojený. Každú ulicu, ktorá ústi na bratislavskej strane, k Dunaju, by sme mohli takýmto spôsobom spojiť s Petržalkou. Za zlomok investícií, ktoré sú potrebné na vybudovanie treba z nového mostu, alebo na rekonštrukciu tohto starého oceľového mostu, ktorý máme v Bratislave. Samozrejme, tých dopravných systémov je, ktoré sú už aj více ocertifikované, vytvorené spoločnosti je spústa, myslím, 14 druhov rôznych kabíniek a medzi tých 14 druhov patrí aj preprava morských kontajnerov. To sú 40-stopové morské kontajnery do 50 tón. A tu máte možnosť vidieť kombináciu s medzimestskou dopravou. To je vykládka, nakládka námorných nákladných lodí.
aby sa pozrieť na spotrebu. Som hovoril, že spotreba surovín, spotreba energii rok čo rok stúpa. Teraz ja som vám vybral dva typy dopravných systémov, je to 14-miestný unibus, kde pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje tento unibus 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. Vynásobte to 14, dostanete celkovú spotrebu. Absolutné minimum. Lebo z časti všetky tieto dopravné systémy, či už pri rýchlosti 60 km za hodinu, či pri maximálnej rýchlosti 150 km za hodinu, alebo pri maximálnej 500 km za hodinu, pri pribrzďovaní cez rekuperáciu vyrába elektrický prúd, ktorý je využívaný na pohon. V niektorých prípadoch môže byť ešte zbytok elektrické energie dodávaný do verejnej sieť. Druhý model, alebo druhý prípad je Uniliot pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km so 6 osobami spotrebuje 0,93 litra na jednu osobu. Čiže menej ako 6 litrov pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. To sú abnormálne nízke spotreby. A samozrejme, že do všetkých týchto technológií je možné použiť rôzne druhy palív. To nie je elektrická energia. Môže byť hociaké kvapalné. Hociaké kvapalné palivo. Ako som hovoril o požiadavkách na modernú dopravu, tak nesmiem zabudnúť niektoré hlavné parametre. A z hľadiska investícií, z hľadiska investor. Investor sa pýta hlavne na dva parametre. Na investičné náklady a na prevádzkové náklady. Nie, že niekde investujem, potom prerobím na prevádzkových nákladoch. Čiže dve hlavné veci, ktoré sa týkajú rozhodovania pri investícii. Tu môžeme pozrieť tie hlavné indikátory v porovnaní s inými dopravnými systémami, ako letecká doprava, kabinková doprava, madridsko-levitujúci systém, železničná doprava, kamionová doprava a tak ďalej. Jednokolajová doprava, monorail. S technológiou spoločnosti Skyway, tá je vyobrazená farbou zelená. Investičné náklady, absolútne najnižšie. Prevádzkové náklady najnižšie. Spotreba energie najmenšia. Ale opak, kapacita najvyššia. Dokážeme prepraviť až 50 tisíc klientov, 50 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. Vyčisťovanie životného prostredia. Hovorili sme o tom vývode, ako máme životné prostredie, ako my stave. Nehotovosť, opäť sme hovorili. Prakticky nulová. Čiže to sú hlavné parametre, ktoré sú požadované pre nový dopravný systém pre 21. storočí. Vráťme sa k tým problémom, ktorý sme hovorili v úvode. Preťaženie dopravných ciest vyriešené, nakoľko dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni. Nemôže prísť preťaženiu, nakoľko všetky systémy sú riadené automaticky. Komunikujú medzi sebou. Nebo sa točí na bezpečnosť. Vo všetkých dopravných systémov sú použité najmodernejšie bezpečnostné systémy, ako kamery, ktoré kontrolujú pohyb, rôzne detekcie, rôzne čidlá, rôzne infračervené lúče, sledovanie lietadiel, sledovanie dronov, sledovanie pohybu ľudí, ochranné pásmo široké až 300 metrov, napravo aj naľavo od dopravných systémov. Skenovanie tvári, meranie teploty a tak ďalej a tak ďalej. Rôzne, ako som hovoril, najbezpečnejšie alebo najmodernejšie bezpečnostné prvky. Naozaj sa myslelo na všetko. Zčisťovanie životného prostredia. Využívame čistú energiu. Dokonca pripravujeme projekty, kde
spolu so spracovaním odpadu by sa tiež rekuperáciou dalo vyrobiť dostatočné množstvo elektrické energie a použili by sme na pohon našich dopravných systém. O takýchto projektoch sa rozmýšľa napríklad aj vo Vietnam, aj v Nigérii, v iných štátoch. Vysoká energetická spotreba. Mali ste možnosť sami vidieť, že s tou spotrebou energií je tiež potrebné niečo robiť. A riešime všetky tieto štyri najväčšie problémy, s ktorými sa potýka doprava vo všeobecnosti ľudstva ako také. S týmto dopravným systémom vieme vyriešiť. Samozrejme, že na to potrebné niekoľko rokov, nakoľko tá doprava sa musí rozšíriť. Čím viacej bude tejto dopravy, tým menej problémov bude s preťažením ciest. Sa presunú ľudia z dopravy osobnými autami alebo s autobusmi na individuálnu dopravu s našim dopravným systémom, kde je vysoká bezpečnosť, nízke znečisťovanie životného prostredia, absolútne minimálne a samozrejme nízka energetická spotreba. Kto vytvoril túto strunovú dopravu autorom strunovej dopravy a generálnym konštruktérom Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, absolvované tri vysoké školy, ktorý sám o tejto doprave povedal, že vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej dopravy a automobilovej dopravy. Samozrejme spolu. Ja som už hovoril o výstavách. Spoločnosť NATO je propagovala tento dopravný systém, už 5. rok sa zúčastňuje rôznych svetových výstav. Prvýkrát sa naše dopravné systémy objavili na výstave Innotrans 2016, v tom roku v Berlíne. Ja sme predstavili Unibike a Unibus. O dva roky, v roku 2018, sme sa vrátili späť s našim dopravným systémom Unibike. Za ten čas od roku 2016 spoločnosť absolvovala, môžem povedať, že desiatky veľmi významných výstav od Singapuru, cez Japonsko, cez Tokio, cez Vladivostok, Moskvu, Dubaj, Berlín, Singapur a tak ďalej, Dili, Džakarte v Indonézii. Naozaj na mnohých miestach naši predstavitelia prezentovali tento dopravný systém. Nemalo pozornosti sa venuje aj rozvoju, nemalo pozornosti sa venuje na normy spoločnosti. Všetky činnosti, všetky výrobné postupy sú certifikované spoločnosťou Thüringen a samozrejme, že prevádzajú sa interné a externé audity spoločnosti. Výrobný závod a kancelárie máme v hlavnom meste Bieloruska v Minsku. Prizvukujem, že kancelárie, už vlastné kancelárie máme na troch miestach a sú to niekoľko poschodové budovy. Takisto máme výrobný závod, ktorý sa neustále rozširuje a zavádzajú sa najmodernejšie princípy prípracovných postupov, kupujú sa najmodernejšie stroje, najmodernejšie linky na výrobu dopravných systémov spoločnosti Skyway. V týchto závodoch a kancelárach pracuje v závode a v kancelárach pracuje viac ako 1000 na slovo za tých odborník. Z hľadiska majetku a z hľadiska veľkosti spoločnosti už teraz spoločnosť Skyway patrí medzi najväčšie spoločnosti Bielorusy. A bez diskusie patrí medzi super spoločnosť, ktorá vlastní najmodernejšie obrábacie stroje, najmodernejšie proste sústruhy a všetko to, čo je potrebné na výrobu komplikovaného dopravného systému.
Ako som už spomínal, Ekotechnopark začal sa budovať v roku 2015. Je to 37-hektárový pozemok v Marinej Górke. Som hovoril, že je to malé mestečko asi 50-60 km od Minska, kde už doteraz máme vybudovaných 6 línií dopravných systémov, teraz sa buduje 7. línia, kde naozaj už 4. rok prebieha aj certifikačný proces. To znamená, že je to takou výkladnou skriňou, takou certifikačnou, technicko-technologickou bázou spoločnosti, kde sa skúšajú rôzne technológie. A odtedy, ako sa rozbehol prvý Unibike v roku 2016, už naši technici, odborníci, konštruktéri vytvorili piatú generáciu dopravných systémov. Väčšina týchto systémov je už ocertifikovaná. Buduje sa centrum spoločnosti Skyway v Spojených arabských emirátoch v Šarži. Je to emirát, kde už prvá etapa výstavby je dokončená od minulého roku, od októbra, je pod certifikačným procesom Unicar VIP prevedení. Momentálne sa dokončil v tomto centre drevený ekodom. Buduje sa 2,5 kilometrová trasa, kombinovaná trasa pre nákladnú dopravu a veľkokapacitnú osobnú dopravu, kde pospájaním tých jednotlivých sekcií bude možnosť prepraviť až v jednej súprave 200 ľudí. Nákladný dopravný systém bude slúžiť na prepravu morských kontajnerov, to sú tie 40-stopové morské kontajnery. Ako už určite viete, prednedávnom, minulý mesiac sa začala budovať 100-kilometrová trasa, kde tie jednotlivé podporné stožiare budú vzdialené 288 metrov jedna od druhej. Bude to 100 km dlhá trasa, kde 30 km pôjde v horách. Bude dopravovať morské kontajnery a tiež veľkokapacitnou osobnou dopravu aj osoby. Je to ukážka, ako tento dopravný systém vie prechádzať až aj cez hornatý terén. Takže samozrejme, vieme dobre, že aká situácia je vo svete ohľadne tej korona, nekorone vírusu, že je neľahké momentálne spolupracovať s rôznymi partnermi z rôznych častí sveta, lebo napríklad Kurľanice to dáva viedenská, rakúska spoločnosť, Droty dodáva BKR z Belgicka, to sú všetko renomované spoločnosti celosvetové a no, je kríza. Ale naozaj aj podľa slova pána Junického tie hlavné práce, tie hlavné úkoly, ktoré boli vytýčené, sa plnia, čiže tak výstavba ekotechnoparku v Marinej Górke pokračuje, takisto pokračuje aj výstavba tu inovačnom centre v Šarži. Vieme, že je pred ukončením podpísania zmluvy napríklad v Bielorusku, kde ministerstvo oslovilo našu spoločnosť, že by sa vrátilo k rokovaniu o vysokorýchlostnej doprave, ktorá by sa vybudovala súbežne s tou asfaltovou cestou, ktorá vedie k nášmu ekotechnoparku v dĺžke 21 km. Viete, že pred rokmi to zakázali predĺžiť tú kľadevú estakádu, ktorá je vybudovaná v ekotechnoparku a viete, platy sú z rôznych strán všelijaké. Ale keď už teraz tí zodpovední ľudia na ministerstvách vidia, že aký pokrok sa dosiahol arabských emirátov, takže tí šejkovia to naozaj myslia vážne s našou spoločnosťou ako ohľadne spolupráce, tak sa vrátili naspäť rokovaciemu stolu. Tu práve vidíte ten Unicar o VIP prevedení, ja som v ňom sedel,
koža, nádhera, proste super. Také pohodlie ako v business klase v lietadle. Hovorí som, od októbra už sa tento dopravný systém certifikuje. Spoločnosť Skyway bola zaradená medzi 15 spoločností, ktoré budú robiť výstavby rôzneho typu Spojených arabských emirátov a naša spoločnosť má zabezpečiť 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Sú o tom nakrútené videá, môžete si ich nájsť na YouTube. Srdme si výhody tohto transportu. Bez debaty je to inovatívny dopravný systém, ktorý sa buduje nad zemou v rôznych výškach, ako som hovoril, podľa projektu, ktorý je zadaný a podľa reliefu terénu. Má vysokú rýchlosť, hovoril som, že ten Unilok má rýchlosť až 500 km za hodinu, je bezpečný, je účinný, ľahko integrovateľný. To je veľmi významné, nakoľko hlavne v začiatkoch, kde sa budú budovať dopravné systémy, aby v tej konečnej fáze bol ten dopravný systém integrovateľný s inými konvenčnými dopravnými systémami. Takže prednícky hovorí, že budúci rok cieľom je podpísať minimálne 3 adresné projekty. A keď ja si osobne myslím, že už ten adresný, že ten projekt tých 100 km v Šarži, to je už adresný projekt. Projekt Marinej Gorke, kde objednávateľom je pán Junický, taktiež výrobcom je on, respektíve Global Transport Investment, kde sa buduje na tom území jeho hospodárstva ten ultra light, ultra ľahký dopravný systém, ktorý samozrejme pri testovaní tiež prinesie veľmi veľa poznatkov a informácií o dopravnom spoľahlivosti tých dopravných systémov, nakoľko spoločnosť deklaruje životnosť 50 až 100 rokov tých dopravných systémov s nejakým minimálnym zásahom počas údržby. A ďalším veľmi významným faktorom, že tento dopravný systém je priateľský k životnému prostrediu. Čo nemôže o sebe povedať žiadna konvenčná doprava. Žiadna. Či bereme lodnú, leteckú, námornú, osobnú, nákladnú. Žiadna. Následkami vypúšťania rôznych plynov a iných znečistení, veľakrát katastrof, napríklad lodí, tankérov, zrútenie lietadiel a tak ďalej, prinášajú naozaj neblahé účinky pre jednak životné prostredie, jednak aj samozrejme najcennejšie, že veľa ľudí zomiera s týmito konvenčnými dopravnými systémami. Poďme sa v krátkosti pozrieť na históriu firmy. Pán Junický je to, ja neviem, aké vyrovnanie, fenomén. Proste niekto mu dal vyrovnanie, že je to Da Vinci dnešných časov. Viac ako 40 rokov svojho života opetoval tejto dopravy. Začal s prvými skicami 70. rokov, prvými návrhmi vývoja, ako by ten dopravný systém mal vyzerať. V 78. vznikli prvé také dizajny budúcej dopravy. Prešlo naozaj veľa rokov, až v roku 2014. To bol rok, keď už bol vo firme jeden inžinier. Už jeden inžinier. Okrem z pána Junického. A v roku 2015, keď sa začal budovať ekotechnopark, no samozrejme predtým muselo byť spustiť financovanie, ku ktorému sa za chvíľočku vrátim. V roku 2016 bol spustený prvý unibike do chodu. Začal sa certifikačný proces. V roku 2018 už tých doprav bolo viacej, certifikačnou budúcu sa pokračovalo. Začala sa výstavba inovačného centra v Šarži. Na rok 2020 mal byť rokom, keď sa technológia oficiálne vyvedie na svetový trh. Ako
vidím, aká tá situácia je, ale ja pevne verím, že v prvom kvartáli budúceho roka sa to udeje. Nakoľko aj podľa slov pán Junického, na jar do budúci rok sa majú dokončiť výstavby ekotechnoparku v Malinej Gorke a inovačného centra v Šarži. To znamená, že tie technológie sa vyvedú na celosvetový dopravný trh. Aby sa toto všetko mohlo udiať, samozrejme, v roku 2014 bolo potrebné začať s financovaním, bolo potrebné pripraviť business plán, boli potrebné pripraviť jednotlivé fázy vývoja, rozvoja, implementácie, certifikácie a tak ďalej. A v apríli roku 2014 začalo financovanie tohto naozaj ojedinelého celosvetového projektu, tým, že sa celá tá nábehová fáza, celý ten startup sa rozdelí do 15 etáp. Každá etapa bola presne zadefinovaná, aké práce, aké aktivity, koľko peňazí má prísť do firmy a tak ďalej, aby sa samozrejme splnili tie úlohy predošlých etáp, aby sa mohlo potom ísť do ďalších etáp. A samozrejme na to, aby sa priťahlo financovanie tohto projektu už v roku 2014, keď ešte nebolo absolútne nič. Nebola technológia, neboli technici, neboli kancelárie, nebol ekotechnopark, neboli sme na žiadnej výstave. Čiže de facto boli len videá, ktoré sa ukazovali ľuďom, že čo ideme robiť, čo do budúcna dosiahneme. Že to je veľmi ťažká situácia, keď presvedčáte ľudí o tom, že čo urobí. Teraz tá situácia je veľmi opačná. Už vieme ukázať, čo sme urobili. Alebo čo spoločnosť dosiahla, aké výsledky. To bolo, tá motivácia na začiatku bola tým, že keď kreditor, prispievateľ alebo investor investoval peniaze do financovania projektu, de facto de jure dal pôžičku spoločnosti na to, aby spoločnosť mohla narábať s tým jeho vkladom a on na oplátku dostal od spoločnosti podiel, respektíve startupové akcie, ktoré sa dňom vstupu na burzu, čiže dňom IPO premenia na obchodovateľné akcie. V začiatku samozrejme tie diskanty, tie zľavy boli veľmi vysoké, až 1500, niektorých prípadoch 2000. Ako sa prechádzalo z jednej etapy na druhú, plnili sa úlohy, čiže nabehla kapitalizácia spoločnosti, zhodnocovanie spoločnosti, lebo pribúdal majetok spoločnosti. Až sme došli do terajšieho stavu, do 14. predposlednej etapy, kde ten bežný diskont je 1:40. Teraz porovnajte terajší diskont 1:40 s tým diskontom, ktorý bol na začiatku pred 5-6 rokmi 1:1500. Ako sa museli zmeniť pomery vo firme, keď už nie je, tak to myslím, nie, že nie je potrebné ponúkať cez také výhody, ale už spoločnosť proste to gro, tú bezpečnosť, tú rizikovosť, ktorá bola na začiatku, úplne prekonala. Samozrejme, že riziká sú stále, lebo to joint venture. Investovanie neexistuje 100% istá investícia. Otázka je, aké rizika momentálne má tento projekt. Osobne si myslím, že má teraz práve to riziko z časového hľadiska, že sa niektoré veci pretiahli, nakoľko spoločnosť spolupracuje s partnermi. A proste nie všetci partneri vedia zvládať na 100% tie úlohy, ktoré sa od nich očakávajú. Máme krízové obdobie, ktoré ešte nejaký čas potrvá. Vieme o spustu spoločností, ktoré počas tohto obdobia skrachovali. Mám informácie zo Spojených arabských emirátov priamo z Dubaja, že stavajú sa tam dve najvyššie budovy sveta.
obidvoch boli práce prerušené. Nedostatku financí, nedostatku kapacity. A mnohé, naozaj mnohé stavebné firmy Spojených arabských emirátov sú zastavené, zatvorené, nepracuje sa. A takáto situácia je aj v iných krajinách. Možno nie stále médiá nám toto ukazujú, ale realita je veľmi krutá. Veľmi krutá po celom svete. Takže ten ekonomický dopad tohto bláznenia s týmto vírusom, to nás ešte len čaká. Takže máme za sebou naozaj spústu toho a v ponuke tých podielov každý si môže vybrať takú ponuku, aká sa mu najviac páči. Takú si môže dovoliť proste zo hľadiska svojich financií sebe urobiť. Veľa firiem v tejto dobe koronavírusovej ponúka rôzne výhody, či už vlastným klientom, či ponúka výhody budúcim klientom, nejaké zľavy alebo nejaké podporné programy a tak ďalej, aby podporila proste činnosť spoločnosti, aby nemusela spoločnosť ukončiť svoju činnosť. My sme tiež rozmýšľali a odsúhlasili samozrejme po schválení pána Janického, že ponúkneme niečo extra. Či nebudeme momentálne robiť tejto 14. etape podľa tých diskontov, ktoré sú stanovené pre túto etapu, ale sa vrátime k diskontom, ktoré boli v roku 2017. Ja som hovoril, že tých možností je spústa. Nebudem hovoriť teraz jednotlivých možností, a spomeniem tri možnosti. Najvýhodnejšie. Prvá možnosť je ponuka a podmienky v systéme Step Up. To je zvláštny balík podielov. Toto platí do 30.11., čiže máme ešte nejakých 13 dní, kde si naši budúci spolupracovníci, respektíve budúci podporovatelia projektu, môžu vybrať z dvoch možností. Jedna možnosť je 50 dolárová mesačná splátka po dobu 12 mesiacov, diskontov 1:40. Čiže ak vydelíte 1:40, tak dostanete momentálne reálnu hodnotu tých podielov. Nominálna hodnota každého jednotlivého podielu je 1 dolár. Môžete to vidieť, že je to napísané aj na každom takomto certifikáte, že nominálna hodnota každého jednotlivého jedného podielu je 1 dolár. A teraz pouvažujte, či nie je výhodné kúpiť niečo 40 razy lacnejšie ako jeho hodnota. Samozrejme, toto môžete urobiť na splátky, ako som hovoril, 50 dolárov na 12 mesiacov, čo je 600 dolárov, alebo to môžete urobiť naraz, že poskytnete spoločnosti 600 dolárov formou investície a okamžite dostávate diskont 1:40. Pre tých ľudí, ktorí si myslia, že sú väčší diskont, vyšší diskont, tak môžu mať splátkový balík za 100 dolárov mesačne na 12 mesiacov, čiže spolu 1200 dolárov. Samozrejme, môže to byť zaplatené jednorázovo a tam je diskont 1:80. Čiže dvakrát tak vysoký ako v tom prvom prípade. Opäť z týchto možností, z týchto balíkov si môžete otvoriť, koľko chcete. Buď ten diskont 1:40, alebo diskont 1:80. Ďalšia možnosť pre takých serióznejších investorov, myslím serióznejšie po výške investícií, je možnosť investovať dokonca s diskontom 1:100. A takýto diskont, ako som spomínal, sme mali v roku 2017. Pred tromi rokmi. Takýto balík si môžete zriadiť jedenkrát. Tam už nie je možnosť druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát.
Epigenetická možnosť je face of the future. Tvár budúcnosti. Možno investovať tiež na splátky, tam je 500 dolárová mesačná splátka na 10 mesiacov, nie na 12, na 10 mesiacov, alebo jednorázová 5000-ová investícia s diskontom 1:100. Každý prispievateľ, každý kreditor tohto projektu cez tento balík, každého bude zriadený jeho vlastný hologram, ktorý sa bude premietať práve v tom múzeu ako parku Marine Gorky. Ja som bol druhý v spoločnosti, ktorý si tento hologram dal vytvoriť. Táto možnosť platí len tento mesiac, do konca tohto mesiaca. Od 1.12. tá hodnota vzrastie na 1000 dolárov mesačnú investíciu alebo jednorázovo 10 000 dolárov. Čiže využite, keď máte takýchto známych priateľov, máte im čo prezentovať. Oslovte takých ľudí, ktorí ste možno práve pred tými 3 rokmi oslovili, ktorí povedali, že nie. Možno už sa im zmenila situácia. Možno už teraz povedia áno. Nezabudnite na takýchto vašich známych. Prežívame z tohto hľadiska, z tých možností, veľmi priaznivé obdobie, lebo spoločnosť nám dala možnosť podporiť projekt a investovať startup. V startupovej fáze, kde tá hodnota tých startupových podielov je centová. Reálna hodnota je dolár. Koľký z nás už mohli takúto možnosť využiť, napríklad pri startupe Facebooku? Ten startup Facebooku trval 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. Práve dneska som videl na videu, že opäť ako zase grilovali Zuckerberg, gráza tie statusy, ktoré sú na Facebooku, že zatvoria, proste zrušia účet a tak ďalej. A že prečo takýmto spôsobom obmedzovali aj statusy Trumpa. Ale vrátim sa k tomuto. Ale tu startup bol zavretý. Closed startup. Bola možnosť investovať do predakcií alebo do podielov Facebooku počas startupu. Až po IPO. Initial public offering. Keď Zuckerberg vyniesol startupové akcie spoločnosti Facebook na burzu. Momentálne, neviem si, pamätám, okolo 270 dolárov je hodnota jednej akcie. A si predstavte, že tuto ste mali možnosť investovať aj 10 centov za jednu akciu. A teraz je tá hodnota je 270. Keď si len predstavte tú vec, že teraz máte možnosť počas startupu sa stať spolumajiteľom technológie tým, že podporíte projekt, to je unikátnosť. Máte možnosť dostať podiely za 1/100 ceny. To znamená, že okamžite pri IPO máte 100-násobok. 100-násobok vašho vkladu. Aké sú vaše možnosti? Sú ľudia, ktorí sú ochotní znášať väčšie riziko, a sú ľudia, ktorí sú ochotní znášať menšie riziko. Sú takí konzervatívni a sú takí odvážnejší. Jedna prvá základná vec, o ktorej som hovoril, že teraz je možnosť podporiť projekt ešte v startupe. A vy si môžete vybrať, akou cestou pôjdete. Za vašu podporu projektu dostávate opcie spoločnosti na budúce akcie.
alebo startupové podiely spoločnosti. Dostala aj certifikát. Včera práve dostal. Už asi, ja neviem, 40. Čiže dostávate opciu na budúcej akcie spoločnosti Eurasia Real Estate System Holding. Vy sa rozhodnete a odsúhlasíte, lebo vy, aby ste sa stali majiteľom týchto startupových podielov, musíte požiadať. Čiže to nie je automatika. Musíte požiadať. Keď požiadáte, súhlasíte s tým, tak sa stávate akcionárom, ste zapísaní do listiny majiteľov akcií, ste v registri, v akciovom registri a ste spolumajiteľom technológie. Samozrejme podľa výšky vašej investície. Ak si poviete, že veď teraz tá burza je taká, lebo onak nechcete znášať rizika burzy a nechcete dostávať dividendy, tak si môžete vybrať, že áno, síce budete kreditovať spoločnosť, dávate tú pôžičku vašu tej spoločnosti, spoločnosť vám dá ako držiteľovi tie startupové podiely. Vy nepožiadáte o to, aby ste boli majiteľmi tých podielov, ale máte zábezpeku pre prípad, že? To ste v opačnom garde, keď budete žiadať do banky. Čiže sa rozhodnete čakať a po troch rokoch, keď ste urobili tú podporu, tú investíciu, môžete žiadať svoj vklad naspäť s maximálne 4% ročným úrokom. Opäť zachránite hodnotu vašich peňazí. Čiže ste ako veriteľ majúci záruku a po troch rokoch si požiadáte o navrátenie. Plus tým kredita. Čo spočívajú výhody? Máte podiel vo svetovej korporácii, ktorá vehementne rastie a možnosť sa deliť o zisk. Keď úspešné realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektu. Možno spoločnosť pred tým, ako vyjde na burzu, vyhlási odkúpenie alebo čiastočné odkúpenie podielu. Koniec koncov roku 2018 už urobila. Ľudia získali 10-násobok svojich investícií. Akcie sú váš majetok. Auto, dom, byt. Môžete ich preliesť na svoje deti alebo vnúčatá ako dedictvo. Hovoril som, že aktuálna hodnota tých startupových podielov je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Momentálne je možnosť jednou stotinou, jedna stotina z hodnoty. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť pridať cez burzu. Alebo budete dostávať každý rok určité percento dividend podľa výšky vašich investícií a vieme, že na dividendy podľa business plánu je vyčlenený 20% zo zisku. Minimálne 20% zo zisku. Každý rok. Takže v každom prípade sú tu možnosti pre ľudí, ktorí hľadajú možnosť na investovanie, že chcú proste mať istotu a diverzifikovať, je možnosť. A je tu možnosť aj pre tých ľudí, ktorí hľadajú aj možnosť uplatniť sa, hľadajú možnosť vedľajšieho zárobku. Veď spústa ľudí momentálne prichádza o prácu. Spústa ľudí má problém do budúcna, ako uživia svoje rodiny. Ponúkame naozaj výnimočnú šancu, výnimočnú možnosť, nešpekulatívnu, ako sa uplatniť v tomto obchode. Ako
je možnosť zarobiť dodatočný príjem tým, že budem rozširovať informácie o tomto projekte. Pre tých, ktorí ste tu dneska prvýkrát, po skončení tohto webinára, prosím vás, kontaktujte sa s tým človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár. Opýtajte sa ho, ako môžete založiť svoj vlastný kabinet, svoju vlastnú internetovú kanceláriu, kde nájdete všetky informácie o projektoch, o partnerskom programe, o technológii, o histórii spoločnosti, všetko, čo potrebujete na kvalifikované rozhodnutie. Zriadenie takéto stránky je absolútne bezplatné, bez nejakých záväzkov. Na základe tých informácií, ktoré tam nájdete, sa môžete samozrejme kvalifikovane rozhodnúť. Či diverzifikáciu svojich úspor, alebo v tom uvidíte aj možnosť na spoluprácu. Som volal technikom, aby tie záznamy obnovili na YouTube. Pán Šašek, áno? Čiže toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ja vám želám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Prajem vám dobré rozhodnutie, pokiaľ ste tu niektorí takí, ktorí sa rozhodujete stať sa spolupracovníkom. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny. Snáď vo štvrtok sa budeme vidieť pri technicko-informačnom webinári, kde opäť pripravím pre vás zaujímavú prezentáciu, pozvite vašich známych, vašich priateľov. Dovidenia vo štvrtok. Prajem vám dobrú noc, všetko dobré.